mám lagy. Dobrý deň, pane Downede. Lol. Vieš, že na Terrarii napísané, keď to hráš? Vieš, ako keď to máš v malom okne, ne? Že not for children under the age 5. Prečo? Hej, tam hore, ja viem, ja to poznám. Niko, asi nemôžeme to hrať. No! Sme pod roky. Si zabil! Hej, veď viem, mal som to na svojom. Je to zaujímavé, to Sanfuri, taká obrovská žeravá guľa a hádže sa tu všade. Celkom drsne to vyzerá. Taký teplý tento tu vyzerá. Dobre, došli moje ložiska týchto. Mám ich 24. A idem zabiť takého teplého démona. A to sere trošku. Poza steny ho bijem. Zajímavé troška. Dobre, sral to. Oh shit, ten gate tu chodí, ten teplý hák. A ja tu mám démona. Fakt sa... on bol bugnutý ten démon, ja tu preto práve som mám taký po tej lave. A dosť veľa. No poď teraz. Čo? Ja si tu ťažím v pohode lávu a ten gate tu pri mne, tu sa tu len tak okolo mňa obchádza. Ideš ho? No poď. Ale ide to cez steny, či nie? To riadne mu to uhralo. Dobre by to bolo, kebyže to ide cez steny. Nie, to je troška škoda, ale veľký damage to má dosť. Však také lánko prehodiť cez stenu ide. Aj to celkom aj dosť dlho. Prečo som si toto obrovské ložisko nevšimol? Plno hellstoneu tam je a ja som nevšimol. Šítska je plno lávy. To je nebezpečné ťažiť ten hellstone. Ja potrebujem práve že veľa obsidiánov teraz. Fyzicky namáhavá. Tak a kde je ten generátor? A ja si ho chcem si na trošku radšej vyťažiť. Ja som si spravil ten generátor. Už tam došla tento lava. Voda by tam ešte bola, ale... Nie, Doriti! Super, mám prd. Mám prd. Čo bolo dosť blízko? Na čo? 124 týchto hellstoneov mi stačí. Ja viem, kde to bolo, dosť blízko to bolo. Hej, už som asi možno na nemá. Asi to nič není. Nie, ja som ako úplne naľavo, už viac naľavo sa nedá ísť proste. Ale ja to vyskúšam tam ísť. Ja som... Ja to úplne vyskúšam. Ja som bol úplne napravo. tak to bude... Si napravo, úplne dole. Shit, skoro! A nie som. Tuto už som tak ďaleko, že tu už musí byť nejaká čestka aspoň. Dobre, dám si tu Hellforge. Hej, toto vyzerá dobre, tu už bude dačo. Ďalej ja som už vieš koľko tých domčekov našiel. Ja som bol v jednej ríči a nič to nebol. Obsidian brick. To ja nechcem. Všetky meteorit veci si ja si spravím tie hell veci. Meteorit ham axe. 100% axe power a 60 hammer power. No ale sú to najlepšie veci, nie? Meteorit suit, to má riadne malý tento. Tie meteorit sú najlepšie veci, nie? To sa neoplatí dávať, ale je to silné na... Čo? A čakže čo ja nepoužívam? Nie. Fireball som, ale nie sú dobré na magické kuzla. Tiež nie, takže si to nejde. Axe? Počkaj, mám ten Knight sa ti viac oplatí. 20 milé damage to má. Že slabý 55% kladívko a... To je kladívko, ale... Nie, ten je slabý. Axe? Tak ja mám... Tak to máš lepšie potom, to si aj ja spravím možno. A tu mám 60% kladívko a 100 axe. To mám meteorit, to sa nič iné z toho neplatí robiť. Jo, mám 31 hellstonov. A možno aj viacej. Toto som troška nechce. Všetké si mi bude chýbať. No veď, ja mám teraz 200, presných 200. A nie, Shit, som v hlave, skoro som skončil v hlave. 49, ale barov. No si nevedel o nich, ty také novinky tu prinášíš, vole. Tak čo si idem vyrobiť? Molten veci.
Ja viem, neviem, či si spravím krompač, či zbraň, ale asi krompač. Zbraň mi teraz nejako súrne netreba. Sprav si. Prečo? Tu Fieri, tu čo si mal ty, tú ohnevú, ale... No na čo ti ale... bude, bože? Ja ju nechcem. Lebo si môžem spraviť najlepší krompač celej hre, vieš. Neviem, budem rýchlejšie ťažiť, nebudem ako taký debil. Na to si spravím aj ja. A tento, Nic z toho hell sa ti Nightmare mal iba neoplatí. 65% meteorit. a tento má 100%. Hej, ten meteorit je dobrý iba na tento. Aspoň nemusíš mať dve tieto máš. Padám si dole rýchlosťou veľkou. Dobre. Padám si veľkosťou rýchlou. Jupi, a tu je už môj tento. Ne, ja už nemôžem využívať môjho super bugu s dverami. A dá sa to, ale nie s týmto. Musím si zobrať Lava slime. Tu mám také veľké ložiska, také veľké Dobre, idem veci, ďalej. ale už sa mi to Idem nechce trošku ťažiť, už pozerať mám ďalšie 200. šestky. Je tu toho veľa, ale niektoré miesta sú také, že sú nedostupné. Ideš ho ty gej? To trafím mojim kijakom hustým. To je kijak. Jej, ty gej jeden. No poď Hellbat. A Fire Imp, ten schyta po papuli riadne. Nevidím ani prd. Ale toto ešte Tu tieto sa idem dámy pozrieť, tu som nebol. Tu náhodou nie je nejaká šestka. Ten až bol. Nie, ale sú tu rozbité platformy. A nie, tu som bol asi. Hej, tu som bol predtým. Kameň je lepší. Čo? Jej, tu je môj gold. Lebo ty si mal ešte golden, ne? Ty kokso, to riadne rýchlo ťaží teraz. Ten nový krompač, hustý. Dobre, ja ty si už mal ten Ja som Nightmare, hej? nemal golden, ja som mal tento. Teraz Obsidian pojem asi nevyťažíš 3 s piecky goldenom. mám, a mám 221 hellstoneov, idem asi hore. Nie, ešte si ich Teraz zopár mám už ten naťažím hellstone. asi. Bo určite, ako to poznám, tak mi akorát bude chýbať zopár. Shit. Ja to je dosť také na namierenie, keď netopierač Poďte mi okolo opice, teba ja lieta, vám dám tak... mojim sunfuristom. Poď ty opica. Hej, čudne sa s tým mierí dosť, ale... V pohode to je celkom. Je to epická zbraň. Poď ty teplý netopier. Musíš podržať, aby si ďaleko s tým. A to sa dá s každým, aj s týmto by to malo ísť, vyskúšame. Hej, máš to Ty stále. to budeš držať, tak to budeš mať stále na ruke, to je husté. Tak také hovno na šňurke. Ako sa to tu hompala teraz. Už ich mám 238, ešte mi ich bude treba páru. Ja si pojem spraviť. Potrebujem potiony, mám iba tie slabé potiony, čo dávajú iba 50 HP, to sa mi nepáči. Skoro som spadol do takej... Ja idem ešte asi ďalej. Čo ideš ty homosexuál? Bú. Ale je to dobré, môžeš to prehodiť tak cez stenu. Chytíš, prehodíš to cez stenu a... Som skoro totálne na konci pekla. No, ideme hľadať. Som v riti sveta. Zajímavé veci sú tu. To riti plno tých netopierov tu je. Jej, hellstone, ale ten ma zameč. Dáme tu jeden bar. Hej, taká fotka. Rit sveta. A vyťažíme ho. Shit, ty hlupý. Ty netopiere sú drzé proste, neviem. LOL! LOL, super. Ale veľa ich tu je moc. Ale mám 31 HP, to sa už... Dement, nie, teraz práve nie, teraz to Jo, nechcem. vypil som potianku nič, nie? Som sa... Jeden, vieš koľko ich je tuto všade? Ty kokso, nechcel by si vedieť. Jej, Hellfire Arrow. Jo, Hellstone Brick.
O, koľko slá... Hej, neviem, Nie, to možno ne. si tu bol. A nebol si tu. A to mi je na prd. Iba jedna na serveri sa mi to, že tá budova. Čo som videl na Wiki, ako na, no, Ale to čo tu, jaká lava tu tečie, to som kedy rozbil. Ale si z toho postavím dom, ty kokso, sa ti zíde. Všetko tečie tu lava. Škoda, že sa z toho Hellstone bricku nedá spraviť. Nie, to je jedno. Oš! Že sa z toho nedá spraviť Všetké. Hellstone. Zase som si Možno sa zaplával dá. v hlave. Než sa dá z toho Hellstone bricku spraviť Hellstone? Ale nevieš, všade to není. Nie. To by bola hovadina, by som si naťažil tento. A nebudem sa srať s Hellstoneom. Hej, ale že všade není tá Hej, budova. pri všetkých príkoch to tak funguje. Aby si to tam mohol vyťažiť. No tak. Ale jedna tam je, takže... Pusté, som to vyhodil do vzduchu a padá to za mnou, nie? Tak mám svetlo. Démon, Keď to jo, si ďalšie držím, tak srdce, mám ale to svetlo, mi ja netreba, to lebo ho myslím. nemôže mať. Pekne si svietím na cestu, ako padám. Mám No, signalizáciu. tak to je na hovno, že ho nemôže mať. Ale už je tu taká tma, neviem. Ako keby som nemal. Jo, ale to nemôže. Hej, lebo tento ma očaroval. Ďalšie srdce, lol. To je trapné, Ale to totálne, fakt že dosť keď rád, to tak že je to mega. peklo je tu. Dostal som mega